Znie vám dobre dobrý nočný spánok? Mnohí z nás sú vystresovaní a unavení. Môže to byť začarovaný kruh, ktorý kradne šťastie a energiu a odčerpáva farbu z nášho života. Riešenie na viac energie a pozitívnych emócií by mohlo byť práve tu. Zinzino Viva. Viva kombinuje Afron, patentovaný extrakt zo šafranu, s kľúčovými živinami pre duševnú pohodu, vrátane 5 B vitamínov, jódu a štipky vitamínu C. Európsky úrad pre bezpečnosť potravín súhlasí s tým, že tieto podporujú normálnu funkciu centrálneho nervového systému, normálne psychologické funkcie, kognitívne funkcie a duševnú výkonnosť. A zmierňuje únavu a vyčerpanie. Ako náhle necháte za sebou stres, zlú náladu a únavu, väčšina ľudí spí lepšie, relaxuje a má viac energie. Už v 11. storočí bol šafrán uznávaný ako silný zásah do porúch nálady. Dnes má Afron 3 klinické štúdie, ktoré dokazujú jeho účinnosť pri zlepšovaní nálady, znižovaní úzkosti a zmierňovaní stresu. Pestuje sa v Španielsku, vyrába v Norsku a konzumujú ho šťastní ľudia po celom svete. S platformou Viva sa môžete tešiť na lepší spánok. Budete uvoľnení a budete cítiť vnútorný pokoj. V prípade stresu, úzkosti alebo únavy vyskúšajte modul Viva. Je to vlastné riešenie prírody a môže zmeniť váš svet.